Bam! Čaute, som tu opäť ja a dneska sme tu pri takej informačke a také veci. Informačka je to, že som nenatáčal 2-3 týždne už a to bolo preto, lebo som mal kiahne. Ležal som v horúčkach 40 stupňov 39, nemohol som ani len na počítač si sadnúť, čiže za to sa vám ospravedlňujem a prezradím vám aj také tajomstvo, no nie je to tajomstvo, ale také prekvapenie, čo som vlastne pripravil pre vás a to budem natáčať aj s niekým iným a objednával som si, idem si objednať tak jelly beans z Česka, sú malé, Harry Potter originálne, alebo také väčšie proste, ale to není v tom, že ich tam je viac, že sú väčšie, len proste je to balenie také. Kúpil som si to väčšie a keď mi prídu, nemôžem teraz povedať presne, kedy mi prídu, čiže takto, alebo takto, asi takto, že? Neviem presne, kedy mi prídu, ale do nejakých 3 dňoch, možno, tak nejak. Čiže len som vám chcel takto oznámiť, lebo strašne dlho som nenatáčal, už mi to fakt, že chýbalo. Toľko plánov som mal, keď už budem, že zdravý, ako teraz, že čo natočím a takéto veci. A proste už konečne som vyzdravel, už som bol aj u doktorky, povedal, že už je všetko úplne pohoda. A čiže už budem natáčať častejšie. A čiže sa na to teším. Fakt, že sa na to teším, lebo už mi to tie 3 týždne fakt chýbalo. To strihať videá, upravovať a takéto veci, strašne mi to proste chýbalo. No a konečne tu máme už prvé video po tých 2-3 týždňoch. Potom mi písali, že všetci mi proste zrazu písali, že čo nenatáčaš, proste, že čo je s tebou, žiješ, natáčaš, že čo robíš, lebo to 2-3 týždne to ja maximálne nenatáčam 3 dní, 4, fakt, že max. Čiže všetci mi písali, no len takto som chcel povedať, že teda som mal tie kiahne a ide Gaborík, ale čo sa týka hokeju, ako ja napríklad, hej, čo som Slovák, tak nám to ide, čo sa dosť čudujem, ale proste tieto prvé 3 zápasy nám celkom idú. Prvý sme mali s Dánskom a sme vyhrali, koľko to? Už ani neviem, 3-2, alebo nie, 4-3 tak. Potom ten druhý zápas 2-1 a teraz zápas sme mali včera proti Slovinsku a to sme vyhrali 3-1
A dneska o 8:45 hráme s Norskom. V tabulke sme tretí, prvá je Amerika, druhé je Bielorusko, tretí my. Sme skupina A, Bčko, Cčko, Fko, Fko. Čiže Slovensko. Ale včera bolo tiež o 8:45 hokej a bolo to 1:0. Sme prehrávali aj prvú, aj druhú, potom prišla tretia, dali na 1:1. Už keď to bolo 1:0 pre nich, tak som zahodil všetko, dres, šál. Potom 1:1 už som si obliekal riadne, som Slovensko. A potom 2:1 už som bol celý happy. A potom to už zakončil Gáborík na 3:1, čiže úplne, že nice. Čiže tak. A kým som mal tie kiahne, som bol na takej prechádzke na čerstvý vzduch do hory a našiel som tam toto pírko. Neviem, z čoho je to, pozeral som, ale neviem, z čoho je to. Takéto nejaké. Čiže úplne, že a nie. Čiže len takto som chcel oznámiť. A to by bolo na dneska všetko. Takže Saguaro, hruška, citrón, Saguaro, Saguaro, citrón. Ne. Čo to bolo? Ale to už fakt bude na dneska všetko. Odrida radar. Ale uvidíme sa zajtra, možno pozajtra. Takže